Karči, no tak kde ste? V krčme, ide futbal dneska. No to ani nežartuj, však vás potrebujem všetkých. Veď sme zabezpečili náhradu, šéfe. Koho? Však naše ženy. Aj moja Cilka ide. No to čo ste si už na čisto mozgy prepili, však dnes je najťažšia robota. Ale však moja žena to uvládze. Fú! Veď ona má 120 kg, keď sa naserie, tak ma prehodí cez postel jednou rukou. No vy ste už fakt nepríčetného vada, hádam, nedám ženám nosiť kvádre. Nebojte sa, šéfko, tá minule ma moja žena tlačila hore do kopca a autom a ešte bola aj ručná brzda. Príde aspoň Arpi, veď ten neznáša futbal. Arpiho žena dojde za ňoho. Veď ona bola majsterka sveta v spieraní, vyzvihla 350 kg. Počkať, sekundičku. Chlapi, veď vaše ženy si práve teraz išli sadnúť do vinárne s tými Talianmi. Šéfe, ale dajte pozor na tých Talianov, lebo to sú neskutoční kurevníci. Tak, tak, chlapi, len bežte. Ale čo to vidím, však ten poďobaný, vysoký Francesco už ošaháva Melániu. No táto nech si moja Cila dá pozor, bo bude koniec. A ja sa so svojou Melániou pri Samberu rozvediem. A ja! Tak takto sa na vás musí, chlapi. Vy lenivci, tupci,